prekvapenie, čo? Mňa si tu nečakal. Kto by tu čakal peknú polišku? Mohla si si dať väčší výstrih, aby som niečo z toho mal. Neboj sa, budeš. Ale skôr problémy. Budem na teba v noci myslieť. Pochybujem, že máš čím. S tebou sa nebavím. Budeš musieť. Čo tu vlastne chcete? Porozprávať sa o tvojich návštevách. Prečo za tebou boli Rapsfilom? Našiel som tu Boha. Nehovor. Chcel som, aby mi odpustili. Nedokázali to. Mohli nájsť pokoj. Ja som im už odpustil. Čo už si ty mohol odpustiť? Nesúď, aby si nebol súdený. Nehraj sa tu na farára Laci a radšej mi povedz, či sa stretli aj s Fajnorom. Opýtaj sa ho sama, Cicka. Ja tu mám dosť limitované možnosti niečo zisťovať. Sedeli ste spolu. Pišťala jeho dušička po odpustení. Pochybujem. Heňo mal radšej porno ako Bibliu. Naše cesty sa rozišli. Tak to potom má na tom druhom svete smolu, ne? Na akom druhom svete? Asi v pekle. Je mŕtvý? Kedy si sa naposledy videl s Gustavom Chovancom? Pred 15 rokmi. Gusto ho dal dolu. Tiež je mŕtvý. Čo to na mňa, kurva, skúšate? Kontroluj sa, Laci. Boh nemá rád nadávky. Hovno ste vyšetrili. A teraz to chcete hodiť na mňa. Ako to znásilnenie. Čo ti mali odpustiť, ak si Agnes nič neurobil? Choďte do Riti. Návšteva skončila.